Skoky sú. Tak. Ale do mužského som išla. Je to všade objednávať sa, tady ja nestačím sa o nej objednávať. A taká, čo 30 rokov striha. Tak každý vie, len jedno, hej. Tak ona, ale holiť nevie, nie? Je holička. Ona povedala, že chlap, ona chlapu striha, že to lepšie, no. Akurát len holí tam, holila. Ale holí brikvo, nie? Čo? Holí brikvo, nie holí. Nie. No, tak to len strihačka. Hej, no a napísané holictvo. Tak. No. To je kolegyňa, na kamarátka má holictvo a ani strojčekov nie je poriadne, nie že ešte holí. No ale tam hore nad, na Teskom tam ešte vidím, že oni tam jedáky chlapcom uvidelo. To je to takto modlí. Ale ten starý, to musí byť na dôchodku, da kedy tam taký starý bol. A on s britvou, na to pamätám. Tento hudič? Taký tučný jeden. Ne, on sa zbláznil. Hej? Žiadnejšie. No ale on už musí byť na dôchodku, jeden bol starý. Ne, tam zomrel už sa mi stá. Hej, no, to môže byť. A to už len taká tiež, taká strihačka tam je, hej, že strihá, hej, ale... A oproti, kde bolo, tiež, no kde bolo, tam je kadernictvo. Hej, ale ešte toto všetko tam bol holistvo, kadernictvo a teraz je tam pedikúra. Hej, tu také rozdelené, už každý svoje. Rozdelené, hej, hej. Išla pomedzi tie domy pozrieť, táto starí si nové robia, jajajajaj. Kde? Táto to, ak sa to poviem. A tieto, kde býva kontra. Kontra? Neviem. A hneď z prvej uličky, bo tam je kamarátka býva. A nie, ona, no mama je. Kontra, taký Molnár, že tam býva, hovorila susedie. A je... Jak mi to povedala? No, nepríde mi na rozum. No ale vedľa kont, taký velikánsky dom, jajajajaj. Nie, tak od tej zakruty v prvej ulici. Neviem ani. To ona tam od narodenia býva, Kišovci sa volajú. Všetko pomenené, jajajaj. Som dobrá stvojčie, trošku rýchlejšie tu ide, aby som si ja... ...tá sa mi vypil. Ako to zrebenie, ja. A to čo stojí tam takáto na vesta? Taká vesta? Originál, tá táto, no na zimu. 30 eur som bol. 30? Ale originál, hej. No, to je dobre. Čo sa striháš? No, toto sú napraviť, ne? Vidíš, aké schody mi narobili. A 30 rokov striha jedna žena. Inakšie sa nezlatí potom. Čo? Kubo má ruku zdlahé. Teraz? A k domov prišiel? Už ti ho spadol? Prišiel, lebo nespadol. Bol na výjazde sa, v nemocnici. Mal taký malý úraz, že prsa ale tam? Hej, tam. Mal výjazd. Že kým vyšiel zo šachty von, tá aj sanitka už čakala na neho. Dobre služby. V noci volám, že v nemocnici. No. Ja teraz musí byť doma. Aj, musí byť doma. Tajemky, no tá doma robí. Pozri, koľko správ z Nemecka. Jo. Tak ale tam si neporovnávaj našu nemocnicu. Že tam je iná nemocnica. Ja, táto, na takej úrovni, že my sa môžeme skryť. Hej. Že mu zašli prvý večer ruku. Na druhý deň sa má práci. Na jeho istiny aspoň. Hej, hej. No ale koho bola vina? Tak, ako pracovný úraz. Pozri, yeah. Tu dačo mu vysvetľovali, vieš, že čo, ako, neviem čo. To je taká správa, vieš. Prečítaj, počkaj, tu po nej, pozriem. Ona hovoril, že sám bol na izbe, mal dretelky. Ale tam v nemocnici? Nemocnici. No, to nemocnici. No a kto ho donesol? Riadne ho operovali. Tu mi vysvetľoval, aha, že... Počkaj, ty on tam je. Tu so strikačkou mu pichli. Tam je tá, neviem, čo teraz.
Ja mi to darme, ale ja len bodky vidím, to ja nevidím. Potom si prečíta. Asi viem prečítať. Ja keď som kúp onýho Damiana, som sa tak zlakla. Prečo? To riadne, ako to doholo si len. Ale poď, idú na táto, dajaký klip. Ja si si kameruješ, že? Hej. No ale chodí vonku s dlahou? Teraz prišiel dneska ráno. A už išiel von. To teraz išiel. To bol slajdom. Tak koľko bude doma teraz? 6 týždňov? Tak, keď mi akože hovorili, písali, že viac, hej. Že 8 až 12 týždňov to bolo väčšie, ale to neznamená, že bude doma to vtedy, hej. No ale kde máš na kontrolu? Tak tu. Ja, že tu. Tak druhý raz išiel a už úraz. No, tak mu zaplatia, akože to asi... No ale je v skúšobnej dobe, tam už ho ani zoberú na to. Tak toto je jenom také riziko, ale no, akože hovorí, že sa to stáva, hej. Čo sa? Ja stane sa, akože no, že je otestovaný a tak ďalej, hej, tak povedali, že pokrstený, hej. To len aby hodie, aby naši náhľadá, to furt budú potrebať ako podľa vtedy padne podľa mňa, ne? No ale Nemci sú takí, že s tým počítajú. Ale to je Slovák, to nie je Nemec. Zamestnávateľ. Ja, hej? No, tak potom. To je ako slovenská týdne strompa. No nie, ja viem. Alebo čo s našim Dušanom robia, takže tiež pri ňom robili. Hej? Hej, že celkom iná výplata, ako sľuboval. A, ako ho spokojný. No, veď to je dobrý. A podľa toho, čo robia, no to, čo robí. No. Ale tak ona robotu, on nemáš pohľadu, no tak čo? Stáva sa, akože. No tak pravda, že? Tak pracuje takú a takú mesiu sa to môže stať, no ale aj náš Mudanovi tiež povedali, že 2-3 mesiace alebo rok doma. Aha. Tak ako, no, toto nie, nemalo byť viacej. No, že malo byť nohy zlámané. Ale šedivá si. Tak ja už takú, si, také si nechám, šedivé. Asi daj potom šedivú farbu. No veď, a Marek povedal, že to je oni, že to sú drahé, tieto šedivé farby, hej. Že si mám nechať výraz už. Tak. Svoje. Hej. Ja mám husté vlasy, takže... Nie, husté, to treba strihať furt. Hej, že furt treba strihať. A to keď budeš farby, tak nezarobíš na farby. No. To povedal, že už si nemám nechať odrast. Aj tá, čo mi oni povedala. Dá strihať normálne. Už len strihať, hej. Hej, taký chlapčenský účes, hej, neviem. Hej, hej. No, husté, aký veľký kus vyrastie, to už to vyzerá strašne. Jo, tato ja mám... No, pred dvoma týždňami som sa bola strihať. Pred troma, no. Takže mne, on, aj Marek, môj fursky, on im... Preriedím, hej. Ja ti preriedím ešte, no takto to chcem trošku, najprv takto a potom to ešte... A ja už len biele mám, už to už, tu na vrchu už len. No tá Flori mi tak povedal, že ty mi nemáš to rozkazovať, ty nie si môj rodič. Váže? No, dobre, reku, vyzeráme. Ale aj dneska to ti minulé. Nie, minulé, no, ale tak mi oni. Ale ja som tam bola na onom, stavajú vatru. A pozerám, ale ďaleka, reku, tá Radka je taká maličká. Tak len hlava proti ostatným. Hej, tá reku, táto... A sa mi nevidelo, a reku, skúsim zakričať, a naozaj ona bola. Ona išla stávať vatru, či čo? Nie, my sme pri vatre boli, ona išla cez les do Lici, do tady. Do... Ja sa aj pýtam, čo nebola, že ťa mám sa pýta, nezoberiem toho? Nie, oni prídu po mňa, ona pešie. Pešo išla, ale aj nazad? Nie, naspäť už prišli. No. No veď, tady za hodinku pekne príde. Cez les. Ona jak ty, všade cez les. No a? A čo? Popoľa, to má v krvi, to ja som koľko razy s vami, oni. A veď koľko srniek stretne stále. A ja jej hovorím, reku, nepamätá, že som s vami tady to chodila, že ne táta. Reku, pravda, že Podhrad, pešo. Autobusom pôjdem, ni? A nepamätáš, že som s vami chodila pod hrad, cez les?
Ešte aj na bicyklu som u neho. Ja som do neho chodila na bicykli, do Drnavy. No. Ale vieš, sama sa trepe do toho lesa. Ale tá tam fur chodia, oni aj no, taký. Aj za ňou potom jedni išli. Aj to zháňali tam jedného haskyho, ale už ona išli, celý deň ho zháňali. Aže aj tu bol na jugu. Psa haskyho. No a Mirka donesa na späť ester? Hej, hej. Ešte bola s vami vonku? Že aj zajtra príde, tá neviem na čo príde, som na ňu akurát vydala. A čo bola s vami celý čas? Čo? Nie, ale tá prišla, no že čo robím. No, a Jana jej povedala, že ona nemusí... Že Marek jej mám povedať. No. Ale ja neviem, ako tí dvaja komunikujú. Tá vôbec asi. Čo? To. A tá čo ja viem. Tam aj ona prišla ku deťom a ja, no. No ale im tá čo... Tí traja tam na počítačo, hádam ja na ani sa nepostaví od počítača, no budem sa ja znervozňovať. Za to som im vypla a on. Za to sa mi Flori spýtova, že ja kedy pôjdeš domov, reku predstav sa aj zajtra, tu budem. Ten už taký? Hej. A keď tu nám prídu, aký slušný sú kľudný. No tak hej, ale to... Rešpekt môj. Ale to nie je to toľko na počítači, to nie je to. To nie je zdravé. Ale on je aspoň múdry, keď aj na onom, on má taký rozum, to... Mama. Čo? Že sa aj tá deti ide skoro z Radko do Košic a ja idem so svokrom. Kedy? Potom kľudne spí, Kubo ti urobí kam. No a daj kam, Kubo je doma, čo? Bo ja musím ísť už o pol 8, len ty nemusíš ísť tak skoro hore. Ale ja tak stávam skoro, tam je to jedno, ja tak skoro stávam. Ja sa bojím teraz spať, posta oni, ak oni, čo sa som sa bála aj zaspať, ako či stanem. To dva dní také, ak na kolo točím. Ale to paniku robíš. Nie, to... To trombóza porazená, to tie cievy to bávajú. No teraz dobre už. Dva dní prešlo. A ona sestrička pozerá ma. Pani, vám to, reko, nilem ti. 160, tak ako som v živote nemala 160 rok. A mne je to vysoký 160. Tak to len spaní ti. No. A ešte keď tam tá ľudia bláznia sa jeden cez druhýho, aké by išli umrieť. No. Ako kvôli čoku, že... Tá sa báli asi, že sa im nedvojde vakcína, ja. Lebo čo. Však nemá sa kvôli škole. No, veď sa nemá kto, veď za to oni volajú. A vedú, že oni, Tibo sa dáva na druhý deň, prišli do závodu očkovať. No. Tá nevedí. Ale tým Johnsonom. Neplatil, to neplatil. No. A teraz, bo riaditeľ len povie, že nie, keď oni... Svetlo, hlavu dole. Ja, no. Že testovať sa. No kto bude furt chodiť sa testovať? Tá sa dali očkovať. A teraz už majú každú sobotu, musia mať pracovnú sobotu. Mhm. Teraz... Dobre hli, či čo? Majú veľa robiť? Tá celému závodu postahoval po 100 eur, bo sú minus jedno, tam musia robiť soboty. Mm-hmm. Tu zatiaľ to vysávam. Ja tak... už končím. Ani tak, ani tak. To posledný deň sa mu stalo tam, či čo? Tak akože ešte tam mali dva dny, či je. Akože nie, že posledný deň, ale... Tam vôbec neodrobil? Nie, 8 dní asi. No, on ešte odrobil začiatku mesiaca, ale ich tam pomysel. Takže má tam dačo narobené, nie? Ale kde sa mi tá ruka zachytila? Začo spadlo mi hodá tí také kľúče alebo začo. Ja je to, aj tí boví, oni panel spadol na to. Ale joj. Za krásou dva dny, ale potom...
Mám lapsu. Trošku som tam. Videla, že vypadali dosť. Dostajeroval. Ja profesionál už striha, ne? Čo mám robiť? To je dobré. No ale tak už neskraftuj. Vidím, že furt len do nich chodíš dookola. A to, takto to jemnejšie doladím, ako ja. Aby nebol skorpej. To je len zo skorčeku. No. Dohru máš novú? Tak na sucho som si, ale dobre, bude asi, vie? Mm-hmm. Okina, dobre, stačí tak? Ježka. Nechcem ho veľmi rejdiť, lebo... Môže byť? Mm-hmm. Ja to, že mám naozaj šedú, jaj. Dobre. No tak, 60, no tak. Nevidel, že už roky idú. Na čo s to veľkou doma je, či není doma? Táto... Chce si otrasť trošku, neviem, také, nie, také, ale nie tak, ako...